Badánko, Četa Margit, Alinko, Kapitánať, Karol Hurka alebo Scarlett Balážikova. Ak ste trafili, že rozprávam o maftory a profesionáloch, tak ste trafili úplne presne, ak máte radi e, tieto projekty, tak dnešný podcast sa vám bude veľmi páčiť. Najmä teda môj dnešný host, toto je podcast 24, ja sa volám Erika Barkolova a som veľmi rada, že vítam medzi nami Stana Guštafíka. Ahoj, ciao. Ktorý je. Hm, ja by som povedala kľudne, že seriálový guru. Kreatívny producent a dramaturg prejojku. A, a scenarista. A scenarista už 18 rokov. Ahoj, takže tak. dospelý <laughs> vek, naozaj krásny. Uh, vítaj ešte raz. Uh, a ja si myslím, že story a profesionál by sme určite uh, nalákali našich divákov. Ale mám takú otázku na úvod, kedy uh -huh. bol taký ten tvoj prvý dotyk s televíziou? Ej. Ja len iba chcem opraviť, ak seriálový guru znie fajn, ale ja sa tak necítim. Hej? Seriálový guru to už v sebe obnáša aj trošku, že je taký učiteľ alebo niečo také. Mm -hmm. A tam ešte mám čo doháňať. Mm -hmm. Ale toľka skromnosť. Ten <laughs> názov som vymyslela to tak... ja a ja, ta <laughs> ja tak vnímam. Aj doklúdne, akože, neviem si na neho zvyknúť, ale dobre, môžem sa o to pokúsiť. Um, prvá moja televízna práca boli vyvolený. Čiže kontajnerová reality show v roku 2005. Aj z druhou sériou v roku 2006 Vyvolený 2. To tak zvláštne znie, že kontajnerová reality show, ale ona zrejme sa odohrávala v kontajneroch? Ona sa odohrávala tu, kde teraz sedíme. Počkaj, akože v týchto kontajneroch, kde teraz robíme tento podcast? No, áno, tu, kde teraz ja sedím, tak tu bola režia, vlastne taký ten riadiaci mozog celej vily vyvolených. Tuto... Tuto niekde boli monitory a my sme sedeli tuto v takých troch radoch a v poslednom rade som sedel ja uh -huh. ako story editor. Vždy som mal jeden deň na starosti, uh -huh. ktorý som vymyslel a vymyslel som spolu s tým týmom ďalších story editorov vymysleli sme program pre tých, pre tých obyvateľov vili a potom sme ho realizovali používaním hudby, um, posielaním listov. To znamená, že my sme ich cez tie listy, mm -hmm. ak si to pamätáš, ak si to náhodou videla, tak, tak cez tie listy sme im vlastne, ako keď sme ich vyriadili, alebo sme im zadávali nejaký program. Stanko, ale to ti bolo dávno, nie? To bolo v roku 2005, no. no ale ja hovorím, že dávno. Ako si to môžem pamätať? <laughs> <Okay>. <laughs> ale nie, tak možno, že divákom, ktorí to náhodou nevideli... Ja, ja teda, čo si pamätám, ak, ak sa ti môžem priznať, Desperado. No, to bol vyvolený dva. Taký típek taký s takými dlhými vlasmi. Počkaj, alebo on bol aj vo vyvolených jedno. No, ja vidíš. už si, díšte, ja to v tom A Víš, prečo si ho pamätám? Lebo ja som ho raz mala aj v Črepinách z viezičkou. To je uh -huh. taká relácia, ktorú som kedysi moderovala. No, Erika Hillára a Lakatošov a, série? a vieš, kto tam ešte bol ty tých vyvolených? Moja no. kolegyňa z starú Saša Orviska. Áno, alebo odvojky dvojke tiež. Áno. Aha, Aha to ja, ja, že, ja čo kdo, čo to je, že kto sa tu dobíja a toto tie je, ano. presne, toto ti je ten Desperado, vidíš? Áno, ten to Desperado. Toto, ty si ho, ako, ako na ňo spomínaš? Lebo to ti bola taká postavička nejaká, taká to. Ivašky, jak by som to povedal, tak aby som Slušne. neprezradil nič do skupy. Nie, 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 akože... Ja nebudem nikoho ako keby hovoriť ako keby na nikoho nič zlé. Akože oni, oni, tí ľudia, boli autenticky takí, akí boli. Preto boli vybratí, lebo sme si mysleli, že tá ich kombinácia a interakcia bude zaujímavá preto, ako aby, vznikali, v podstate, aby vznikal príbeh, ktorý potom ten divák bude sledovať. Uh -huh. Na tej dennej báze. To bolo v podstate predchodca denných seriálov, dá sa povedať. To bola taká, podľa mňa, úplne prvá reality show, nie? No... Po miliónovom dievčati. Či dievča za milión či ako sa to volalo. No a akože, asi by som musel nejak si to overiť, nejak mm -hmm. naštudovať. Mm -hmm. Áno, dievča za milión bolo, bolo predtým no. a to bolo z časti Containerova, reality show, pretože oni určitú časť toho, tej prípravy na ten výber, ja neviem čo, akože, ktorá to vyhrá, tak prežili v podstate ako keby v uzavretých podmienkach. A to je, to je, princíp toho kontajnera, že ty vlastne tým, tým, ľuďom povieš, tu budete spať a sú tu zapnuté kamery. A tu budete žiť. Toto ste vy vlastne urobili s tými 12 súťažiacimi. Áno, oni si súhlasili samozrejme. A nás vlastne vyberali také typy, aby tam vznikali uh, rôzne situácie. Ano. Ty si bol pritom, takže to teda je taká situácia. A, ale fakt, že pri mne. Čože <laughs> <laughs> najviac, oh. že doteraz si hovorí, že... Čože? Toto naozaj urobili? Ktoré, tak, myslíš, čo urobili tí vyvolení? No jasné. <tým> Musíme musím to trošku filtrovať, lebo akože sú niektoré veci, pri ktorých si poviem, že aha, pozor, že tam, že tam to bolo také, že trošku sme tomu až moc pomohli. My sme, lebo ty vlastne tým ľuďom dáš nejaké možnosti, z ktorých si môžu vybrať a veľmi málo, kedy sú, je to, že dobrá možnosť a zlá. Väčšinou im dáš vybrať z viacerých zlých možností. Um, Bože, čo tam sa také stalo? No... To je to hrozné. No, tam... akože, to, ja by som chcela, aby to bolo niečo skôr vtipné. Hej? A... Áno, a oni tam akože... Pardon. Neviem, či to môžeme povedať, ale tam sa točí aj takými... Noč... To točilo nočnými kamerami a oni tam mali aj sex. No, niekoľkokrát to bolo. Mm -hmm. Bolo to aj v jednotke, aj v dvojke. Myslím, že v tým, to bolo častejšie. A toto, na toto, keď si sedel v teraz týchto priestoroch a si to sledovala ako teda story tvorca. Tak vieš, že to je, no, tak teraz tí, ľudia, teraz tí ľudia, teraz tí ľudia, tí ľudia akože v tej režii sedia a čakajú, že čo stane sa, máme, nemáme a zrazu, že, že rýchlo, že je tam sex, hej, tak jasné, že všetky kamery v tej tme sa snažia zaostriť, ale, ale samozrejme musíš to natočiť tak, aby sa to dal vysielať a t žiadne, žiadne detaily, odhalenie, odhalené niečo, Je tam teda v princípe hlavne o ten vzťah. Uh -huh. A viac menej, keďže si v tme, tak akože ten sex tam bol potom skôr taká rozhlasová hra. Uh -huh. <laughs> to musí <laughs> byť strašne vtipné. Uh, nejakým spôsobom sa tomuto venovať. Viem, že tam boli celkom náročné castingy, nie? Vybrať tých ľudí. No, tie castingy trvali do každej série niekoľko dní. A uh -huh. v podstate my ako tí tvorcovia sme boli v takých rozhľadech do takých kojí, do takých malých triediacich pracovisk, by som povedal. Vždycky dvaja sme sedeli za stolom a tí ľudia, k nám prišli, po jednom, a my sme ich vlastne spovedali. Chceli sme vedieť, že do akej miery sú ochotní s kožou na trh. Chceli sme zistiť, či sú vtipní, či, či je niečo, s čím sa dá hráť ako keby. Hej? Mhm. Že, či ja viem... Či sú to ľudia s príbehom, ja ktorí ako keby... Vieš, keď tam dáš Aby proste, neboli nudní. No, no, a, a keď tam dáš nejaké mladé trúbky s prepačením, v tom zmysle neskúsených, naivných, no tak to sa nebude dať pozerať, o čom sa takí ľudia budú baviť. Ale keď tam dáš jedného mladého s, až s nejakými liberálnymi názormi, potom tam dáš niekoho konzervatívnejšieho, vtedy sme to tak nebrali, to liberálny konzervatívny, ale e, niekoho, kto je trošku ako keby zaprdenejší, hej, ale zároveň ocitol sa v životnej situácii, že je sám a zrazu si povie, a nemám čo stratiť, idem do vyvolených. To bol taký šakal, to si asi ľudia budú pamätať. A, a, proste to bol chlapík, ktorý už vtedy mal, neviem, či 50 alebo 60 rokov, asi 50 mm -hmm. skôr. A zrazu tam dáš nejaké 18-ročné proste, že babenky. A, ne, a, nechcel som by to z vulgárne, že babenky, skôr v zmysle, že mladé baby. Rozumiem tak zrazu proste tie svety na seba náražajú. No a keď im dáš nejaké úlohy, mm -hmm. s ktorými sa niekto stotožní a nikto nie, tak tam vzniká potom to nápetie a z toho vzniká ten obsah, to meso, sa tomu hovorí. Ja si aj tak stále myslím, že medzi našimi poslucháčmi a divákmi je veľa takých, ktorí sledovali vyvolaných a teraz mm -hmm. sa možno pýtajú, že Erika, opýtaj sa to, opýtaj sa to toho stana. Teda ja neviem, či sa môžeme pýtať teba, alebo by som radšej mala zavolať Tomášovi a ktorý bol režisérom vyvolaných. Že, tak a čo, nedáme si nejaké pokračko? Je aj takto. No vieš to, akože ja som jeden z tých najposlednejších, od ktorého to závisí. A pravda je aj taká, že tí vyvolení boli niekde úplne na začiatku mojej televíznej kariéry. A aj by som celkom zvážoval, že či by som ešte niekedy vstúpil do tej rieky. Asi by to mohlo akože, ľudí zaujímať. Myslím, že tie veci nejakým spôsobom aj fungujú, ale neviem, či ešte na Slovensku. Ak sa pozrieme na pokusy vrátiť hlavne u konkurencie, takéto kontajnerové show na obraz, tak zatiaľ to vyzerá, že nie sú veľmi úspešné. Mm -hmm. Ale nejak ten čas možno, že k tomu dospeje. Inak akože pokus bol jeden a to bol Hotel Paradise, ak si pamätáš. To bolo ja. v Dominikanskej republike, kde som inak bol. Ja som tam chcela aj zrobiť moderátorku, ale nevydalo. No vidíš to. Ja som, tam, ja som tam jeden mesiac strávil. A to bol tiež jeden z pokusov, ktoré by sa ťažko dali vyhodnotiť ako úspešná. Mm -hmm, mm -hmm. Dobre, poskúšme v tvojej teda, uh, seriálovej guru kariére ďalej. Toto ani nebol seriál, ale to bola talk show. Sonia Talkshow. Sonia ja Talkshow. Neviem, či si pamätáte, ja, ja som to asi zachytila. To bolo tiež pekne dávno. Mm -hmm. Sonička Millerová, hej. Ano, ano. U nás na Jojke a tam si robil, ako, ako si kreatívne pomáhal. V tam som bol dramaturg. A uh, keby sa to... Keby sa to nejakým spôsobom dal preniesť do súčasnosti, tak v podstate som bol taký malý kreatívny producent, bol som ten človek zodpovedný za obsah, mal som na starosť tým autorov, mimochodom medzi nimi bol Roman samotný, ak si sa pamätáš. Čo, Roman samotný, ja. a, a viacerí tam boli, teda, ktorí ešte doteraz pracujú buď v žurnalistike alebo aj v televízii. A to bola zaujímavá práca, ako, bolo to taký, že lacný formát. Ale bol každodenný, to znamená, že každý deň bolo treba pri, priniesť nejakú tému, m, ktorá sa tam rozobrala v podstate takým tým, tým, tým klasickým televíznym spôsobom, ako bolo na Nové Ačko alebo tak. Tak toto bola sa netol. Mm. Použil si slovo lacný format. Lacný, lacný v zmysle na peniaze. Áno, že nie je že že trápny, lacný, alebo Aho. že o ničom hej. Naopak, tam sa riešili častokrát akože veľmi vážne témy, aj ťažké. Takže to nebolo také veľmi nejaké jednoduché, že ako sa máš čo robiť. Nebolo, akože aj, aj, pre mňa bolo, obdiv, obdivoval som aj tú Soniu Millerovú, ktorá bola nejak, a do teraz je stále krásna žena a, a veľmi talentovaná moderátorka. Tak ona, e, naozaj to bolo pre mňa ťažké, keď myslím, že ich robila tri za deň. Tri alebo za dva, ne? alebo dva boli, už vidíš, no, ako to, Húha. je to dávno, ale akože aj keby to bolo nie jeden každý deň, no, tak je to, keď počúvaš toľko ťažkých osudov a naozaj im dávala Um, aj ťažké otázky. Častokrát išlo o rôzne aj choroby, o mm -hmm. životné údely. Hej. A o náročné to bolo ešte aj v tom, že vlastne každý deň tam museli byť tí tráh hostia. A Je zohnať, ob, obhospodariť toto celé, tak akože to, bolo, to bola náročná vec. No. No. Poďme od týchto ťažkých tém, podľa mňa takým podstatne ľahším, a to je pre mňa, za mňa, v Story. Uh -huh. uh, je to, ja neviem, či tvoja srdcová záležitosť, ale čiže sa to nakrúcalo niekde podľa mňa tuto, ja to normálne cítim ešte toho banánka, uh -huh to segedín. Bolo to tu? No, tak ten segedín bol na každom nakrúcaní. Ale bolo to tu naozaj? Tam, týchto... pozri, tam máme prvú zvučku. Áno, ale že či to bolo, naozaj bolo v týchto kontajneroch, tiež sa to dialo? B, takto, v týchto kontajneroch sa to už len strihalo, Aha. ale vo vyle vyvolených, ktorá tu kedysi na tom parkovisku pred týmto štúdiom stála, tak tam tam vlastne sa točilo. Čiže vila vyvolených sa prerobila na scénu sitcomu Mavstory. Mm -hmm. Ako toto celé vzniklo? Lebo ja sa ti musím priznať k jednej veci. Ja som mm -hmm. nakrúcala pred pár mesiacmi reláciu bez servitky, mm -hmm. kde som mala práve chalanov z Mavstory. Peťo Baťany, Peťo Sklár, Martin Vanek a tak ďalej. A my kdekoľvek sme prišli a títo chalani boli spolu. Ja neviem už koľko rokov v podstate od vtedy ubehlo, ale veľa Uh -huh. Všetci ich poznali. Vieš, tá energia, keď tí chalani boli spolu, všetci má vstory, má vstory, úplne poblázení. To sú normálne, že legendy. No sú, to inak by som to nepovedal. Sú to živé legendy. Som rád, že doteraz akože s niektorými z nich spolupracujem, ako je Gabika a Peťo hlavne, a? lebo oni hrajú hranici. No a tak akože, ako to, sú to legendy, oni vlastne, Mavstory vlastne sa nikdy nestalo seriálom, ktorý by pozerali, že obrovské masy ľudí. Vždycky to malo tú skupinu divákov, to malo trošičku úšiu. Neboli to, že milióny. Boli to iba stá tisíce. A um, bol to kult. Bol to kult. že ľudia zľudoveli hlášky, z tie postavy. Ka, takmer každý, keď sa povie Ali Krasniansky, tak vie, že že to bol Peťo Sklár. Ta, každý, keď sa povedete tam Margit, tak vieme, že to bol Peťo Báťani proste vo fialovej parochni. Čiže to sú také, ako keby... Mne sa páči, keď sa z toho seriálu niečo dostane do toho kultúrneho takého povedomia toho národa alebo toho, tých divákov. <laughs> A, A to je to. super. A to sú, vieš, to sú napríklad také, že my sme prvý použili uh, s, také, že keď sa hovorilo o peniazoch, že daj sem 5 eurí. Hej. No a teraz to každý používa. 5 eurí, to máš pravdu inak. Vidíš, no. to je z tohto? Áno. To som ani nevedela. Ale ono to zase čerpalo, hej, z toho, ako keby, z toho, z tej ulice, povedal by som, okay. Bratislavskej. Okay. Ešte predtým, ako sa ťa opýtam, že aké boli títo chalani mm -hmm. uh, na placi, tak uh, sa chcem spýtať, že čo bolo vlastne tvojou úlohou? Tu si písal scenár, alebo si to celé mm -hmm. nejako dirigoval? No ono to začalo tak, že v podstate v roku 2006... No vidíš, že som, sme v dávnej minulosti. Áno, hlboko, Krieda, alebo jura. No tak vtedy vlastne ma zavolali, e, dostal som ponuku, že robiť na nejakom MavStory, ja som vôbec netušil, čo to je. A stretol som sa na nakrúcení pilota, ktoré to natočal Ivan Predmerský a bola tam celá táto partička a zrazu ja som tam prišiel mm -hmm. ako 20 alebo 28 ročný proste mladý dramatúr, ktorý vyzeral na 16 rokov asi. Mm -hmm. A ja si myslím, že sa trošku aj zlákli vtedy, že pre Boha, že tento človek toto ide robiť. Prvý, prvý ročník alebo prvá séria v roku 2006 nebola ešte až taká úspešná, a, ale potom sa tam stal taký zlom, trošku sme sa akože pozviechali a od roku 2007 vstor vystrelilo akože do neba, tam naozaj sa aj urobila sa lepšia zvúčka, že trošku sa to tak upgradelo, m, nastala tam aj jedna herecká zmena, ktorá podľa mňa nebola až taká akože podstatná, dalo sa to urobiť aj inak, ale okolnosti nás k tomu donútili. A, a potom sa stalo to, že vlastne ja som m, m, ten tým, ktorý som mal na starosti, mm -hmm. tak som ho v podstate ako keby šéfoval. To je, to je jedna z úloh dramaturg. On sa stará o obsah a šéfuje teda tých uh, scenaristov a tam sa čo, raz za mesiac stretnete, vymyslíte si, že o čom budú tie diely a potom už to ide do toho procesu. A ja som vlastne bol pri tom, až kým sa to neodozdalo do vysielania. Tam už to bolo v rukách diváka, ale na tom nakrúcaní som bol naozaj takmer na všetkých natočacích dňoch. A teda ja možno použijem také zvláštne slovo, ale ja ho rada používam vo svojom slovniku a tu si to môžeme dovoliť. Ty si bol teda ten človek, ktorý pindal do toho? Že takto to nebudete, bude to takto? Ktorý píndal? Zmenil si niektoré veci? Bol si naozaj ten, že bol nejaký scenár, nejaké dialógy uh -huh. a ty si povedal, že nie, urobme to takto? No jasné, tak mm. vieš, že to je... Dramaturg má najväčšiu zodpovednosť za, za tie scenáre, ako, ako sa natočia, ako sa dostanú na tú obrazovku. To znamená, že ja som niekedy dostal scenár, že som k nemu nemal takmer čo. A občas sa stalo, že som dostal taký scenár, že som musel aj celý prepísať. A potom, sa, potom to vlastne sa vyrobilo nakoniec až tak, že ja som sa stal jedným zo scenaristov Mavstory. Mm -hmm. to, bol, to bola tá cesta k tej televízne scenaristike. Áno, áno. Ja v podstate narážam na to nenapadne ti nahrávam, Aha. že teda Mavstory sledovali s mami ako hmm. diváci, ale teda z... bola tam aj divácká základňa. O, neviem, ako to mám povedať. Áno, ja viem, čo, čo, na Proste, čo Mavstory sledovali aj reálni mafiáni. Áno, je to tak. My... Tak, ja ako mladý dramaturg som si to možno až tak strašne neuvedomoval, že akože bol som taký trošku naivný, som bežne chodil po nočných uliciach v Bratislavských, keď sme išli žúrovať a tak. A tak si všetci nejak mysleli, že v podstate však tí najväčší mafoši už sú pozatváraní, ale ono sa časom ukázalo, že to je ešte len v procese. Čiže my sme akože niekedy naozaj ťali dosť do živého a ešte tie mafiánske skupiny naozaj operovali vyslovene, akože tu, hlavne tu, a na západnom Slovensku, ale myslím, že aj všade. No a to bola tá pikoška, že vlastne ja som sa stretol raz s jedným policajtom, ktorý bol pomerne akože vyššie postavený a on mi teda povedal, že, že pri, takmer pri každom veľkom zatýkaní, v rámci tých rozbíjania tých mafiánskych skupín sa u tých bosov a u tých akože mafiánskych funkcionárov he, ako by som to nazval uh, sa našli tie DVDčka MavStory ktoré to bol ten, ten ja neviem, v ktorom to bolo roku to bolo možno v roku 2008 alebo kedy tak vyšla taká edícia kde boli asi tri série MavStory proste na DVDčkach a to bolo že to proste každý mafián musel mať no tak neviem, či je to dobrá vizitka. Možno dobrá jedine v tom, že asi sme občas tráfili naozaj, že ako sa správajú. To, to, čo je na tom akože smutnejšie je, že akože nikomu samozrejme nerobí radosť to, čo naozaj tu robili. Uh -huh. A dokonca ty si mi aj, aj predtým, keď sme sa spolu rozprávali, Povedal, že vy ste niekedy aj tak predvídali, že čo sa stane. Ja teda neviem, ako si to myslel, ale spomínal si napríklad, že uh -huh. ste menili hercov, myslím, že Rudinkov, Rudinko ako, ako boss Ali. a prišiel a -a. Ali Krasňanský, teda Peťo Sklár. A čo sa stalo v realite tiež? No to, a to, to je len akože spočutia máme, že vlastne presne v tom období naozaj dochádzalo k nejaké výmene nejakého mafiánskeho bossa. Uh -huh. A vraj sme boli teda v hľadačiku vtedy, že pozor, že oni to nejaké čerpajú z reality. Takže bolo to také, že pozor, dávajte si pozor. Hej. Nebal si sa, alebo si si to vtedy vôbec neuvedomoval? Ja no. si to vôbec neuvedomoval. Vôbec. Myslím si, že to bola moja nejaká taká mladická nebojacnosť, ale asi, asi mi to dalo tú slobodu, ktorú ten dramaturg potrebuje mať. Hej. Že keby, som, keby som sa cítil byť niečím obmedzený, tak by to bolo tak by to asi bolo poznať na tom obsahu. Mm -hmm. Takto sme išli proste do tých tém po hlave a všetko to fungovalo perfektne. Chvála Bohu, aj so šťastným a koncom. Ešte predtým, ako skočíme na profesionálov, ktorých sme už tiež v úvode avizovali, tak nám ešte prezrať, že ako to vyzeralo na tom pláci. Bola tam naozaj taká sranda? Má tej, Áno, ako to z tej obrazovky ide, alebo, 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 alebo ako to tam vyzeralo? Na, v 90% percentách prípadov to bola naozaj sranda, akože tam. A myslím si, že to bolo poznať aj z toho, že my sme tam dávali pod tými titulkami tie pokazené klapky, hej. A my sme sa naozaj strašne akože na tom natáčaní. A Samozrejme, že boli situácie, keď boli aj, bola aj ťažká chvíľa, hej? že naozaj prišli a nemal vždy proste Peťo Baťani dobrú náladu. Takže Baťani, hej? <laughs> Ale hoci kto, hej, každému sa v živote niečo deje, hej? čo je nejaký rodinný problém, alebo tak. Potom Gabika Zuriková bola kapitola sama o sebe, lebo však ona je proste, že uragán. To znamená, že tam, keď sa potom stalo, že zrazu bol nejaký prestoj, tak, tak ona vlastne zdvihla ten hlas a začala tam všetkých naháňať ako taká správna, správna taká mamina áno, <laughs> naša. Áno. Tak to boli, boli takéto situácie. Prosím ťa pekne, a ja, ja už by som mala teda preskočiť na tých profikov, ale nedá lebo sa mi až takto, pozri, slinky zbiehajú. No. Ako to prosím ťa bolo s tým Segedínom? To je Margit. Vy ste naozaj tam stále mali ten Segedín? Ste ho aj jedli, alebo čo? <laughs> no tak... <laughs> uh... Vieš čo, akože je pravda, že myslím si, že už im liezol hore krkom. A hlavne vieš, že akože ten segedín, no tak to sme nedávali variť, to sme nedávali variť akože špičkovým šéf kuchárom. Ani Margit to nevarila doma. Mm -hmm. To sa kúpilo niekde v reštaurácii. Musel iba dobre vyzerať, no. Tak ako vieš, no, nevždy je dobrý ten segedín, no tak... Ale bol tam, no. Odtedy už nerobíš segedín však? Je pravda, že my doma nerobíme segmenty. <laughs> Dobre, skočme na tých profesionálov. Tam som spomínala mená ako Kapitán, Nať, Karol Húrka, uh -huh. Scarlett Balažiková. Uh -huh. uh, projekt Profesionáli to, to musela byť parada. Aspoň teda ja to tak vnímam pre teba. Či? No jasné, že bola. Bola to paráda hlavne preto, lebo no, tento áno. projekt som nemal na starosti ako, ako dramaturg uh -huh. alebo kreatívny producent, ale tam som bol iba jeden zo scenáristov. Mm -hmm. Takže som si vychutnal takú tú voľnosť tenaristickú a to bolo teda super. To ma bavilo. Tento projekt priniesla do veky Adriana Kronerová a my sme ho vlastne spolu, spolu s týmom tím tak nejak chytili a sme z neho robili toto. No. A bol to tiež úspech. A ty si mi dokonca prezradil, že toto práve, teda profesionály, mm -hmm. boli tvojim najúspešnejším projektom za tú celú tvoju kariéru. Je to tak? Vnímaš to tak? Vieš čo, ako v tom momente určite áno, ale... A, a z aj k tomu, že koľko epizód sa vyrobilo aj že aké herecké obsadenie tam bolo ale určite ešte bolo niekoľko projektov, ktoré by som do tejto kategórie zaradil tých najúspešnejších, lebo však toho bolo strašne veľa napríklad prázdniny ale k tým sa hore, asi dostane, a hovorím seriálový guru <laughs> <laughs> Dobre, ale aké to bolo pre teba spolupracovať s hercami z Národného? No tak to bolo akože super, to bolo dovtedy nepredstaviteľné a hlavne akože vtedy, v tej, v tej dobe, akože Luboš napríklad, akože už bol známy, kostolný. Luboš, uh -huh. lebo teraz ho, áno, pozerám, vidíme na obrazovke. Aj ako všetci tam, ako tam ťažko hľada, že kto z nich by nebol legendárny. Uh -huh. Ale tak tam, tam bolo to, veľ, to veľké meno toho Janka Kronera. To bolo super a myslím si, že to bolo aj veľká časť úspechu toho seriálu, že zrazu zoberieš totálny sex symbol proste, že 80 -tých, 90 -tých rokov a urobíš z neho sedlaka upoteného v krčme. Čo bolo akože dosť odvážny krok. Jak ako, ten... sa on volal v tom seriáli? Miňo Demovič. Miňo Demovič, áno. A je, to, a je to ako, že ten seriál má naozaj že takú číru, sitcomovú štruktúru. Je to oproti tomu Mavstory, ktorý má skôr taký rodinný sitcom, to je taký pracovný sitcom, ale sú tam, teda, tam vzniknú tie rodinné vzťahy potom ako keby skoro až medzi nimi. A ten Mignon je super figura v tom, že to je ten zloduch, ktorý proste vždycky k nemu musia chodiť jesť, ale zároveň zistia, že za každou vecou, ktorá sa tam Proste, že organizuje nejaká nelegálna, vždy je on nejak namočený. Takže to je, ako, že to, sa potom, to je potom radosť písať. A teda hlavne s takými hercami. Ja neviem teda, že či je to vhodné, aby som sa na to spýtala, ale nedá mi sa neopýtať, samozrejme. Vieme, že Janko Kroner v istej fáze nakrúcania profesionálov vážnym spôsobom ochorela. Ste ho museli vymeniť za, myslím, Romana Luknára. Čo sa tam vtedy udialo? Alebo možno ako si to ty vnímala toto obdobie? To bolo ťažké obdobie, pretože to, to bolo aj obdobie aj všelakých iných zmien, hej, že tam aj v, v rámci Jojky, v rámci toho, že kto čo má robiť mm -hmm. a tak ďalej, tam čo sa dialo a on ako keby Všetci, ak si sa ty pýtala na začiatku, dneska si sa ma to už pýtala, že kedy sa vrátia, pýtala sa, či sa vrátí vyvolený. Mm -hmm. Otázka by bola, že kedy sa na no tak vtedy sa všetci pýtali, tak kedy budú pokračovať tí profesionáli, mm -hmm. lebo on, to bolo čerstvý úspech, tam ešte ako bolo stále na čom stavať. No lenže my sme, aj takto, že s tým romanom, áno, bolo tam, ten posled, tá posledná séria bola, a tá už nebola taká úspešná ako s tým minim, Vtedy sme si uvedomili, že ten Janko Kroner je taký dôležitý mm -hmm. pre ten projekt. A v podstate my sme do poslednej chvíle hľadali spôsob, ako tam toho Janka dať. Ale žiaľ, akože ja som sa s ním stretol niekoľkokrát a aj sme, aj sme skúšali niečo vymyslieť. Aj sa dokonca do tej je, série s Romanom Luknárom natočil taký diel, kde Janko sa objavil. Vážne? Áno. To som ani oni s ním volali. On bol niekde na už sa nepamätám, niekde na pláži a koordinoval vlastne nejakú časť tých, tých akože vecí, ktoré sa diali v profikoch, ale m, už to nešlo proste, už tam tá, to čo sa stalo, akože ťažk, nie, ako nič ľahké to nebolo, čo sa mu stalo v živote, zdravotné, tak bolo to vlastne úžasne nezlučiteľné s tým. A myslím si, že to je, to je to, akože na tom to smutné, že už si myslím, že sa to ani nikdy nevráti späť. Mm -hmm. Čiže vás ako tvorcov seriálu táto zmena Janka Kronera za Roman, Romana Luknara poznačila? Poznačila, ale tí, tí poslední profici už vznikali v takej inej atmosfére, už to bolo, no, už ten už to nebolo tak veselé, mm -hmm. už to nebolo také, jasné, v rámci toho točenia bola to sranda, scenáre podľa mňa boli dobré, aj s Romanom sa však robilo akože v pohode, ale už to, už tam niečo také smutné zostávalo proste, že ten Janko tam nemôže byť. Áno, poďme trošku, trošku zves, uh -huh. zveselšia. A predsa len ty si písal scenáre do tohto sitcomu, ale ono to je také, že také, také riadne píchanie do osieho policajného hniezda, nie? Áno, inak teraz si mi pripomínala dobrú historku, ale o tej sme sa nerozprávali. Mňa ti raz zastavili policajti v Júri, lebo som išiel rýchlo. A jeden z nich mal Ty tu jeden. napísané, že Demovič. Demovič. Áno, sa policajt. Demo... Demovič, né, no. ale áno. A vtedy, a sme sa začali, že... Začali sme sa nejak rozprávať a ja hovorím, že však vy sa voláte jak ten... Vy sa voláte jak ten krčmar z profesionálov. A oni vtedy, že no, že áno, že však to je náš obľúbený seriál. Tak ja som sa im priznal, že ja som vlastne scenárista, profesionál. A to, to bolo super, akože pokutu mi ani neodpustili, ani neznížili, ale akože minimálne sme sa rozlišili v priateľskej atmosfére potom. Takže áno, mala som pravdu, že je že to také rýpanie, hej? Lebo... Je to rýpanie a dokonca uh, jeden známy policajt, keď sa dozvedel, že ja robím profesionálov, mm -hmm. tak dokonca akože bolo až taký trošku urazený vlastne, Le ako nie, každý to ľahko. sú ľahko, večinou sú takí polic policajti, ktorí povedia, že no to je ako u nás na oddelení, hej, že presne, že taký šéf, jak je tam ten Peťo Baťani, že presne takého sme mali, že bol úplne mimo, hej. Guma, ktoré to bolo gu oddelenie neviem, neviem to, to, to sa mi skôr donieslo, tieto veci a potom boli takí, ktorí sa tvárali že ne, ne my nie sme takí to, že to nás uráža proste no fajn, ale ešte ma trápi strašne jedna vec no. aký, aký je to ten šaňov pin počúvaj tá ma polo, ja, taká nástenka, ja viem že šaňov Velký. Ja viem, ja, ja si ho nepamätám, je, asi by som si to mal pamätať, no to bol nápad, akože keď sa stavala tá scéna, tak proste myslím, že to vzniklo u Adriány a ten, to je super, akože no, to je legendárny, hej. To je legendárny, Šaňo, No potom tu máme jeden krásny projekt, podľa mňa, ja uh -huh. som dnes ráno mala uh, Evelina ako hostia v ranných novinách uh -huh. a aj sme tak trošku kecali, Svet podľa Evelyn. Toto bol projekt, ktorý neviem ja teda, nakoľko bol úspešný, ale ja som zo pár dielov videla a bolo to veľmi vtipné. Svet podľa Evelyn je sitcom Pre mňa osobne, z mojho pohľadu subjektívneho, mm -hmm. je to podľa mňa je to najlepší slovenský Akože Ale to je môj naozaj že úplne krivý pohľad človeka, ktorý to robil. A aj z pohľadu toho, ako sme ho robili, aj z pohľadu toho, ako sme ho vymýšľali, to bol jeden akože skvelý proces. My sme sa v podstate s Evelyn práve kvôli tomuto zoznámili. Bol to prvý projekt, ktorý som robil s Kristinou Cibulkovou, Taký, ako by som si predstavoval projekt, alebo predtým sme robili spolu nejaké iné veci, ale tu sme dostali tú voľnosť, že urobte si projekt. Zau chceli sme použiť tu použiť. Chceli sme spolupracovať s Evelyn, ktorá ma vtedy vlastne bola slávna na YouTube, mala to video s tými kunami. Áno. To, to je tiež minulosť inak už poriadna. A a spolu s ňou sme vlastne vytvorili tento projekt. My sme boli veľmi silno ovplyvnení sitcomom, ako som spoznal vašu mamu americkým. Uh -huh. Frčali sme na ňom, milovali sme ho a snažili sme sa Aspoň ako keby tie postupy, ktoré oni používali v rámci, ako som spoznal vašu matku, tak som sa, sme sa snažili takýmto spôsobom vlastne urobiť sitcom. To znamená, že dovtedy treba, spomenú to tak ako, že už tak geekovsky trochu, tie uh, mafstory a profesionály, tak to boli sitcomy, ktoré mali cca 30 minút a bolo tam približne 14 scén. Mm -hmm. Evelyn mala asi 25 minút, ale tých scén tam bolo asi 35. To znamená, to znamená, že to bolo veľmi dynamické, proste, že tam sa stále niečo dialo. Bolo tam vracanie sa do minulosti, pohľady do budúcnosti. Náraze sme vedeli byť na mnohých miestach. A, a veľmi to, akože ja si myslím, že to veľmi zafungovalo v rámci toho, v rámci toho kolektívu, v rámci toho týmu. A Všetci sme boli z toho šťastní. My sme v podstate aj čakali, že to bude úspešné. No a potom prišla tá krutá realita, hej? že dostali sme vtedy takú facku od, vlastne od divákov, čo im nik v živote im to nebudem vyčítať. To je, no, milí o... diváci, my vám to budeme vyčítať. Kus, no, neviem, tak... to môžeš vyčítať teraz, Marko, hey. priestor. Ne, nemôžem im to vyčítať, pretože keď teraz vidíme sledovanosť na internete a v reprízach, tak tá je vynikajúca. To znamená, že on ako keby čas ukázal, že ten seriál bol dobrý asi musel aj ten divák dozrieť. Možno je to možné, tom, možno sme predbehli dobu. Vidíš, hovorím stále seriálový to... <laughs> <laughs> čo, ö, teda Evelyn tam bola hlavná postava, potom si uh -huh. spomínam, bol tam Joško Vajda. Jožko Vajda tam bol. No. Bola tam Kristina Tormová, Števko Martinovič. Áno. A ono to bolo vlastne o takých nejakých... Až je Zuzka Porubiaková. Zuzka Porubiaková. Áno. Také nejaké priateľstvá tam vznikali. Čo tam bol taký leitmotív? Leitmotív bol triciatníci, ktorí, e, alebo ľudia, ako keby na začiatku toho stredného veku, by som povedal, si hľadajú nejak miesto vlastne v tom svete, hej. A bývajú spolu niekde v nejakom byte, ale všetci vieme, že to je nejaký dočasný stav, ktorý je len prestupnou stanicou niekam, hej. A do, do medzi týchto už ako keby trošičku zaprdených triciatníkov príde vietor, ktorý sa volá Evelyn, ktorá je trochu mladšia ako oni, trochu najvnejšia mm -hmm. a je to taký ten troublemaker, hej, že jej sa všetko stane na svete, ako Bridget Jones alebo niečo v tomto štýle. Ale vidíš, ako si spomínal, možno divák už dozrel a možno mm -hmm. príde čas na to, aby sa možno aj svet podľa Evelyn nejakým spôsobom tiež na televízne obrazovky. To je celkom vrátil. zaujímavá myšlienka inak. Akože teda. Ale nechaj ma ešte trošku si zaspomínať, pretože no. ja teda viem, že ty si zabrdol aj do Hocvišťom. Ano, a to bol svišť. seriál alebo sitcom, ja nemám ako to mám nazvať, ktorý som ja že milovala, pretože tam tie hlášky, čo tam boli a ten Jožo Vajda, a ten Tomáš Maštalíre, Monika Hilmerová, mm -hmm. to bolo famózne. Tam, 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 tam sa vám to ako podarilo? Hoď s je, to bolo také ako keby by som povedal zákonité pokračovanie toho, čo vzniklo počas tých profesionálov. Mm -hmm. Čiže vlastne ten tím si povedal, že ideme urobiť ešte niečo, znova pod vedením Adriany. A toto sa podarilo, v podstate sme to tak nejak vyvinuli. Pamätám si ešte aj ten okamih, keď vznikol ten názov. To bolo strašne smiešne. Hoď s výšťom. Áno. S je Krásne, Zviera vymyslel, to, vymyslel, to, vymyslel to, Ivan Huliak, ktorý bol vtedy môj šéf. Ty, Iona, si pamätáš? Jasné. A my sme sedeli tuto v takej reštaurácii a nevedeli sme vymysleť ten názov. My už sme aj mali v podstate napísané nejaké diely. A a tak. Ste mali, A zrazu mali. on povedal, že hoď svišťom. A my na ňom pozrieme, čo, čo? čo? Že, mohlo by sa to vať, hoď svišťom. Ono to nedávalo žiadnu logiku. Ako jediné, čo si povie, že svišť je maskot tatier, hej, alebo jeden no. z. A my sme, sa, my sme nevedeli povedať, prečo ten... Všetci sme vedeli, že to je úplná blbosť, hej? Ale my sme sa na ňom tak dlho smiali, až sme si na ňom zvykli a povedali, že to je ten názov. Podstatne jednoduchší názov a podľa mňa aj zrozumiteľný a teda vieme všetci o čo ide je, je seriál Prázdniny uh -huh. ktorý si naozaj už pamätáme. to už nie je taká ďaleká história ako story. Uh -huh. a to bol seriál, ktorý bol, čo si ja pamätám chodila som aj na výroby som to uh -huh. aj Kristine Cibulkovej spomínala keď tu, ke tu minule bola, že plný deti, uh -huh. same deti ktorým si nemohli dávať žiadne sladkosti lebo s tými ten cukor tak šil ty uh -huh. si ako spomínaš na tento projekt Prázdniny? tak ja by som to, ten prívlastok, ktorý si dala tým profesionálom, dal prázdninám. To znamená, že najúspešnejší. Určite. Je to, áno, je to určite najúspešnejší. Mm -hmm. Keď sa na to pozrieme aj číselne, tak naozaj mm -hmm. uh, cez sledovanosť, tak keď malo to veľkú kampaň, cez Vianoce chodila pesnička, na chalúpe je nám spolu, hej. Áno, ano, áno. Na chalúpe je nám spolu, hej. A, proste to bol akože mega úspech. To bolo naozaj, že to bolo po tej Evelyn, ktorá proste nezafungovala, tak si predstav, že príde projekt, ktorý má desaťnásobný počet divákov. Že desaťnásobný, že, že, to sa naozaj baví, že o obrovských číslach. Mm -hmm. A, a je, akože je, to dôležité, ale to dôležité, ale to, čo je na tom dôležité, že to bola tá odmena za to, čo sme za toho projektu dali. A my sme do toho dali naozaj, že všetko. Dali sme do toho seba. Mm -hmm. Pri tých profíkoch, to bol projekt, akože, ktorý som ja dostal ako scenarista iného dramaturga. Tu vznikla tvorivá trojica ja, Kristýna Cibulková a Ivan Predmersky, ktorá funguje dodnes. A vy, vyrobili sme štyri série prázdnin a film Vianočný, Áno, kde prezradzame, že je to s tým Ježiškom na úplne tak, ako si to deti myslia, čo je podľa mňa akože náš veľký hriech voči deťom. To ver. Ale nevadí, však to si treba pozrieť. Ale on zase až také jasné není ako to tam... Ten... Ale veriť ešte stále môžeme. Áno, áno, veď to tam ani nie je no. popreté. No nič, profíci sú, pardon, pár prázdniny sú akože úplná topka zo všetkého. A bol to absolútne špecifický projekt hlavne z hľadiska toho, tej výroby samozrejme. A to, si, to je to, čo si hovorila? deti? Je pravda, že to si ako keby trošku odskakali hlavne Ivan s Kristýnou. Mm -hmm. Ja som bol v tomto prípade akože hlavne dôležitý pri tej tvorbe. Áno, lebo som ťa nikdy nestretla na pláci. Ja som chodila aj, myslím, že to bolo na Mijave, Kopanice, mm -hmm. tam tá reálna chalupa. A ja som tam chodila s kamerou z Topstaru a Teba som tam nikdy nevidela, tak sa niekde zašíva. No ja som bol ten guru, vieš, tam, pri, <laughs> pri tom počítači. <laughs> a ja teda viem, že vy ste mali aj celkom takú, že dlhú prípravu, kým ste začali nakrúcať tento seriál prázdniny. Mm -hmm. A čo mňa fascinuje, že to je to točenie so zvieratkami a s deťmi, to mi vždy každý režisér povie, že to je najťažšie. Áno. A že vám vlastne počas toho tvorivého procesu ste deti vyrastli. Áno, <laughs> my sme totiž to dlho trvalo, kým sa vlastne dala dokopy tá zostava, a kým sa zistil, že ak sa to bude robiť a tak ďalej. No a v podstate my sme nakastovali deti a zrazu, keď sa to po roku malo ísť točiť, tak sme zistili, že tie deti vlastne vôbec nezodpovedajú tomu scenáru. Oni vyrastli <laughs> zo scenára. Aj. čo potom? No tak sa urobil znova casting. To je neuveriteľné. <laughs> a ešte tu pikošku, ak dovolíš pri týchto prázdninách, alebo hral no. tam uh, skvelý český herec Tomáš Matonoha, ano, ktorý ano, mal kapelu, uh, tváril sa, že to sú jeho pesničky. Ja som tak spomínam. Ale tá pravda je taká, že vy ste uvažovali, že by toho, túto postavu namiesto Tomáša Matonovu hral náš Mišo Hudák. Áno, a my sme ho, my sme vlastne Laca Lehodského pôvodne napísali na Miša Hudáka. A čo sa potom stalo? Mali honor. Nie, Miša? Né, on, to, <laughs> ne, on, to, on to proste nechcel. On proste, ja ne, nebudem sa vyjadrovať konkrétnym dôvodom, jasná, ale jasná. proste my sme ho nevedeli na to zlomiť. Mm -hmm. A ešte dokonca, keď sme dostali cenu Telkač, za Evelyn, tak tam bol aj Míšo uh -huh. a my sme ho tam tak obklúčili a že no tak teda, že tak čo, ideš do toho, nejdeš a my sme ho tam prenasledovali, ale proste neslomili sme ho. On asi neveril možno tomu projektu, neveril, že bude takýto úspešný. Toto nie? mu nehovoril, lebo bude sa hnevať. Uh -huh. On určite veril, že tak bude úspešný. My sme s Míšom mali, ja som mal s ním skúsenosti s profikom. Áno, tam bol fantastický. Čiže on akože vedel, že tam bude v dobrých rukách, ale je pravda, že on mal vtedy naozaj veľa práce, mm -hmm. veľa moderovačiek, veľa účinkovania aj v iných šoukach, akože jojkarských. Takže, no ale v podstate, akože to, čo sa stalo, je, je vlastne super, lebo, lebo Tomáš Matonoha bol skvelá voľba. To je pravda. A poďme ešte toto vaše skvelé trio. Ivan Predmarský, uh, Kristýnka Cibulková a ty ste skočili rovnými nohami všetkými na aktuálny seriál, ktorý televízia ju vysiela a ten seriál sa volá Hranica. Či? Áno. Ste tam spolu? Nie je to úplná pravda, čo hovoríš, lebo Hranicu na hranici neparticipuje Kristína. Kristýna, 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 ona vlastne pri hranici robila ako kreatívna producentka Einsteina mm -hmm. ten seriál s Jurajom Lojom, čo bola adaptácia myslím, že nemeckého projektu a, a zase hranica je adaptáciou chorvátskeho projektu na hranici. Toto ma tak zaujíma, že adaptácia no? chorvátskeho projektu. Ja si to predstavujem mm -hmm. tak, že mi príde nejaký scenár, kde je napísané niečo v chorvátsčine alebo v angličtine alebo potom to niekto preloží do slovenčiny. Ale podľa mňa tam, tam to treba nejako asi zmeniť tak, aby aj ten slovenský divák, ktorý mm -hmm. teda nežije, čo ja viem, a sú tu úplne nezvyklosti, iná kultúra, iná tradícia, tak vy to musíte nejako pomeniť, ten scenár? Ne? No iste. To sa volá adaptácia alebo po novom viac sa tomu hovorí lokalizácia. Lokalizácia. To znamená, že ty to vlastne ako keby prerobíš na tunajšie pomery. Mm -hmm. Historické, geografické, kultúrne. A musí to proste... Naozaj tie veci nesedeli, lebo je to napísané na chorvátsko-bosnianskú hranicu. A my sme si povedali, že my máme ten dar, že sme krajina na okraji šengenského priestoru. To znamená, že za našou hranicou je tá Ukrajina, kde sa kde to pašovanie ešte reálne existuje, lebo pašovanie je leitmotivom vlastne hranice. No a, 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 ten, a, a tá lokalizácia je, dôležité, akože je dôležitá, akože, mm, pozri, dostaneš, dostaneš scenáre, ktoré sú preložené. Tí prekladatelia sa snažia ich preložiť, tak aby to nejak fungovalo, ale naozaj oni, keď tam zmienia nejakého chorvatského speváka alebo pohumkávajú si chorvatskú pesničku. No tak ťažko by sme to mohli použiť. Áno, alebo napríklad hovoria o tom, že Zagreb, hlavné mesto, je odtiaľ 100 kilometrov kdežto u nás je to úplne inak. U nás proste od toho krivého, fiktívneho, to je tá obec, sme vymysleli, tá Bratislava je naozaj, že 400 kilometrov, tak zrazu ti tie veci nesedia. Hej? Že tam sa napríklad stalo to, že čo, ich, ten chorvátsky Emil a Jerguš, sadli do auta a za hodinu boli v Zagrebe hej? a tam no. niečo riešili. No. Tak my sme to museli tak zmeniť, že im to trvalo celý deň. Hej? Lebo ty keď cestuješ z východu na, do Bratislavy, tak asi už nestihneš úplne sa vrátiť náspäť. No hej? tak keď nebudú diálnice, tak to ani a, nebudú, nestihneš. <laughs> ano, je to tak. Čiže to sú takéto drobnosti, plus um, uh, to je, a víš, že to je veľmi zaujímavé, že oni tí Chorváti majú aj trochu inú mieru vkusu. To znamená, že oni radi v tej hranici používali, my to voláme, že fekálny humor. Fekálny, fekálny humor? no, tam proste stále niekto mal nejaký problém na záchode. Čože? Áno, áno, ale im to prišlo zábavné, taký ako keby od podlahy trochu. Uj. A my sme to akože hodne teda museli zjemňovať, aby to bolo pozrateľné. Takže Chorváti majú radi fekálny humor. Áno, a ešte zároveň. aj perverzné náražky. Nie, napríklad? Na, napríklad? Ježiš, to je hrozné, čo teraz poviem, ale uh, tam sa stala taká vec, že ten Šimon, hm, jeho júlo omylom paralizoval pri takej ako policajti. Oni nacvičujú uh -huh. a on ho paralizoval paralizérom, uh -huh. proste a on tam nejak odpadol. No, v v chorvátskom scenári, v origináli, on nejak odpadol, tak proste pustil do gatí. A zase fekálny humor. Áno, a im to prišlo smiešne, hej? A ja hovorím, čo vám šíbeš, ak to je hlavný romantický hrdina. Tak toto tak nesmie byť. To znamená, že tej práce by sme museli byť strašne ostražití pri tom, aby na tam tieto veci neprešli. Keď sa ešte aj tak dokonca sa občas stalo, že prešlo, ale super je to, že vlastne aj ten režisér na tom pláci má nejakú mieru svojho vkusu, aj tí herci sa nedajú natlačiť do niektorých vecí úplne. Takže, takže nakoniec ten výsledok bol v tomto, že podľa mňa, akože super. Ja by som tak strašne chcela vidieť, ako sa Braňo Deák pokaká. Ježiši. <laughs> no, to bol samozrejme no, dobre. žart, ale tak to asi malo byť, nie? Podľa toho chorvatského scenára. Vieš čo, pravda je, akože a to teda musím teda ich zobrať na milosť tých chorvatských tvorcov, že keď som potom videl ten diel natočený, mm. tak to tam nedali. Hej. Mm. Asi im to došlo, že pre že sa nám to nemôže... Nemôže sa nám to hlavný hrdina, ktorého chceme vidieť, proste ak sa miluje a, a vyznáva si lásku, ja neviem, s Petrov, alebo aj majú nejaké vzťahové problémy. A ty vlastne chceš, aby tie diváčky ho milovali. No tak ako nebudeš milovať chlapa, ktorý pustil do gati, hej, a hlavne ešte pred kamerami. A ďalšia vec, že OK, môže tá láska sa možno vráti, ale chvíľko sa A to si, to si, vlastne v seriáli nemôžeš dovoliť. No a tam ja ešte, ako rád by som povedal ešte jednu vec, ktorá nám do toho zasiahla, a to je vojna, proste, ktorá začala okay. na Ukrajine. Si predstav, že ty máš roztočený seriál a zrazu proste, že Putin proste, že pošle 60 rakiet za deň proste, že, a začnú tam tí ľudia zomierať. A na hraniciach zrazu máš tisíce ukrajinských proste utečencov. Tak to bol ten ako najťažší okamih, čo sa týka hranice, že tam vtedy my sme normálne v nemom úžase sledovali, že čo sa deje. A čakali sme, čo, aké bude rozhodnutie, mm -hmm. že či vôbec budeme pokračovať. Hej. Pretože zrazu tá hranica, ktorú my ukazujeme, absolútne nie je autentická, vieš. A tam sme si museli naozaj zodpovedať, že teda, že či tí herci vôbec chcú, z ktorých mnohí sú, z časti Ukrajinci. Hm. Uh, museli, na to sme si museli odpovedať, že či vlastne chcú pokračovať. Ano. Ďalšia vec, že či je to dobré pre imič televízie v podstate. A nakoniec sme si povedali, že OK, a to, čo nám pomohlo, bolo to, že tým hlav, to hlavnú náplňou tej hranice je humor. A nech to z nejakého dlho, tak proste humor je dôležitý v každej situácii. Aj keď zúri vojna, aj keď proste zomierajú ľudia, oni by to bez toho humoru neprežili. Takže to bolo pre nás také... Mm, také memento alebo také niečo, tak, taký odrazový mostík k tomu, že sme si povedali, že pokračujeme ďalej. Mm -hmm. Jediné, čo sme museli dať Bacha, uh, tam sa, sú napríklad v originále, sa tam dejú také veci. Medzi Bosnou a Chorvátskou v podstate bola vojna kedysi. To znamená, že tam sa občas pašu, pašovalo aj nejaké zbranie, občas sa tam nejaké takéto zmienky tam boli. A my sme museli dávať pozor, aby sme, keď už teda sme tú vojnu vytesnili z tej hranice, tak aby sme ju naozaj vytesnili, aby sa nestalo, že nejak nevhodne rýpneme do celého toho konfliktu, ktorý tam vlastne prebieha. Mm -hmm. Je to strašne živá vec, stále, a ešte stále ešte sa, že dlho bude. A, rozmýšľam, že či môžeme teraz našim poslucháčom a divakom prezradiť niečo, lebo viem teda, že vám sa už ako keby ten chorvátsky scenár, <coughs> ak to takto môžem povedať, vyčerpal. Vyčerpal, hej? Áno, vyčerpal sa. Ale, ale teda, teda, vy pokračujete ďalej, robíte si niečo vlastné? Či? Áno, no tak ako povedal si super, povedal si to, <laughs> že jasné, že to pokračuje. Chvíľku to vyzeralo, že teda, že čo teda ďalej. Uh -huh. A hľadal sa spôsob, ako budeme pokračovať a nakoniec sa našiel. Uh -huh. A dostali sme dôveru od Jojky a pripravujeme tretiu sériu na jeseň. Bude sa točiť v lete. Nebude mať 160 častí, tak ako mali tie prvé dve série. Bude mať iba 16 častí, ale veríme tomu, že budú o to lepšie. Aj preto, že už ich pripravujeme my, ako slovenskí scenaristi. Takže nemusíme sa tam zápasiť s nejakými pokakanými romantickými hrdinami a podobnými vecami. Proste, čo si tam čo si tam navaríme, tak to tam budeme mať. A ja neviem, a môžeme prezradiť, čo sa teda udeje aspoň tak naznačiť? A ja neviem, s farárom napríklad, s pánom farárom? S pánom farárom. Včera som práve volal jednému hercovi, ktorého meno neprezradím ktorého sme oslovili na to, že bude hrať nového farára. No, to znamená, že ten starý farár tam už nebude? Bude tam, ale už nebude farár. To som presne prezradil niečo, čo som Toto To Toto sme chceli. Takže Lukáš Doza, pán farár. Ano. Už nebudú pán farár. Áno. Padne. No. Aj padne ako aniel, padli. Predtým, ako sa rozlúčime. veľmi dobre sa mi s tebou rozpráva, musím povedať, že keby som mohla, tak budem pokračovať, lebo si neskutočný zdroj vedomostí, zážitkov, budúcť, chodiaca encyklopédia. Okay. A to si naozaj teda v tomto biznise, koľko to napočítali? 18 rokov. 18 rokov. A stále mladý a proste všetko a kariéra pred sebou. Dobre. Kežby. Projekt, ktorý teraz aktuálne pripravuješ. Uh -huh. Môžeme povedať, nemôžeme povedať, ako sa volá, kto tam bude uh -huh. hrať, lebo viem, že tu taktoľku tam bude držať jeden úžasný režisér. No, niečo prezradiť môžem, ale zatiaľ to, že kto tam bude hrať, akože o tom pomlčím. A jediné, čo môžem k tomu povedať, uh -huh. že to budú naozaj hviezdy, kto tam bude hrať. Bavíme sa o generácii hereckých 70 -níkov. takže to už si každý doplní. Uh -huh. Več, Prepač, bol... slovenských ano? alebo aj českých hercov? Áno, veľmi cieľene mieríš. Áno, slovenských aj českých hercov. Bude to československý projekt, na ktorom spolupracuje televízia aj s jednou českou televíziou. Aha. Vidíš, že ešte zámerne neprezradzam, ale podľa mňa sa ano. to akože čo skoro stane takým akože verejnejším tajomstvom. No a ten režisér je Jan Hřebejk. Wow. úspešný režisér Ivety, a teraz vlastne točí projekt, ktorý sa volá Večne mladý. Uh -huh. Je to z prostredia dôchodcov. E, ten, ten výber bol zámer, zámerný práve pre, pre to, jeden z tých dôvodov bol ten, že naozaj je tu tá generácia tých hercov, tých 70 ktorí si ten priestor ešte zaslúžia, a, lebo sú naozaj skvelí. Naozaj nemôžeš prezrať za jedno meno? Zviem koho môžem prezrať. Ty kokso. A to ja môžem to povedať? tak, Máš to osvečen? Máš to overené? tak takú je to jeden z bývalých riaditeľov televízie. Tak ja už viem. Pán Kňažko. Je to možné. Milan Kňažko. Je to možné. Dobre, no nebudem ťa, Stanko, trápiť, nie, na to si prišiel. Ja si teraz po týchto minútach, ktoré som s tebou strávila, naozaj pevne stojím za tým titulkom, ktorý som vymyslela, že Oh, ďakujem pekne. A s týmto môžeš úplne spokojne odchádzať z tohto krásneho podcastového štúdia. Prejem ti, aby si mal krásny deň a aby sa ti darilo tak, ako doteraz. A aby si naozaj tie naše obrazovky televízie aj svojou účasťou teda zaplňala takýmito úžasnými projektami. A prosím ťa, popracuj na tom, aby sa aj maf story, aj vyvolený vrážili no, okay. na televízne obrazovky. Tak ďakujem veľmi pekne za pozvanie. Ahoj.